Najväčšie hrozby pre e-commerce firmy na Slovensku vidím v takých dvoch rovinách. Prvá je možno ten lokálny pohľad, a to je nejaké to podnikateľské prostredie, ktoré bohužiaľ momentálne nejde s tým správnym smerom a tým pádom firmy majú čoraz ťažšie podmienky na podnikanie. Za posledné obdobie naozaj, čo sa týka transakčnej dane, prípadne dane z príjmu právnických osôb, takisto DPH, robia tento prostredie pre nás náročnejším. Podľa mňa tou najväčšou hrozbou je nejaká predvídateľnosť zo strany orgánov, prispôsobovanie sa legislatívnemu prostrediu, ktoré je pre slovenského obchodníka o mnoho náročnejšie než pre toho zo zahraničia. Najväčšou hrozbou na Slovensku je práve nedodržiavanie pravidiel a podmienok. Na jednej strane tu máme firmy, ktoré chcú dávať zákazníkom čo najlepšiu službu, zamestnávajú kopec ľudí, investujú do inovácií a dodržiavajú všetky zákony a legislatívu, ktorú nám Európska únia alebo slovenské zákony nariadujú. Slovenský výrobca a slovenský predajca musí spĺňať pomerne prísne a rozsiahle slovenské a európske predpisy. Ak ich nespĺňa, hrozia mu vysoké pokuty. Na druhú stranu, slovenské dozorné orgány nekontrolujú a nepokutujú výrobcov a predajcov z tretích krajín, ktoré tie svoje tovary predávajú aj slovenským zákazníkom. Vnímam ako problém hlavne to, že neférovo vlastne konkurujú slovenským e-shopom, pretože obchádzajú niektoré colné pravidlá, platenie daní a nejaké vlastne bezpečnostné záležitosti ohľadom produktov a podobne. Tie ceny, ktoré oni poskytujú svojim spotrebiteľom, tak sú jednoznačne oveľa nižšie, ako im slovenský podnik, ktorý je poctivý, dokáže ponúknuť, ale zároveň tým pádom učia spotrebiteľov na nejaký nákup tam, na nejakú retenciu, čo môže byť potom do budúcna problém práve pre tie slovenské e-shopy. A tým pádom tu vzniká nejaké neférové podnikateľské prostredie a v podstate slovenské e-shopy sú v tomto prostredí znevýhodnené. Samozrejme im spôsobuje nejaké dodatočné problémy, keď už teraz v podstate naozaj v tej hyperkonkurencii čoraz náročnejšie sa nejakým spôsobom presadiť. A v tom vidím práve význam asociácie, že spoločne budeme tlačiť na to, aby sme všetci dodržiavali rovnaké pravidlá.